Nazdar ľudia, vítam vás u ďalšieho môjho videa. Moje meno je Filip a zaoberám sa vojenskými a airsoftovými videami a takými na prežitie. Takže vítam vás u tohto videa. Predovšetkým sa vám chcem ospravedlniť za môjho kamoša, on je trošku menší a tam hovoril o nejakých Jelly Beans Challenger a tak, len nepodarilo sa mi to vystrihnúť, máte to aj v popisku, len nepodarilo sa mi to nejako vystrihnúť, dobre, proste sa mi to vôbec nevystrhlo, tak som to tam nechal tak. Nevystrhlo tam nič vôbec, nefungovalo to a to jedno, aj tak sa budem za ňo ospravedlňovať v iných videách, keď náhodou niečo trepne, tak aj ja keď niečo trepnem. Tak sa vrhneme na to, ako už názvu vyplýva, tak v tomto videu sa budeme zaoberať o KPZ. KPZ je krabička poslednej záchrany. Mal by ju mať každý človek, ktorý chce prežiť nejakú apokalypsu, vojnu alebo keď sa niekde stratí. Takže KPZ-ko, vrhneme sa na to. V prvom rade by to malo byť čo najmenšie a najnepremokavejšie veci k prežitiu človeka. Napríklad nože, zápalky, kresadlá, nejaké blbosti na prežitie, nejaký mini nožiček a tak mal by to byť čím menšie, ale niektorí to mali takéto malé, niektorí to majú takéto. Ja by som doporučila približne takúto veľkosť, možno trošku väčšiu ako mám ja, ale ja som tam dal všetko, čo som chcel. Takže mali by sa to nosiť, keď chodíte niekde, napríklad keď ste vojaci, mali by ste to nosiť akože tam, kde pôjdete na nejakú misiu vo veste. A ja to nosím aj na airsoft, nikdy neviete v lese. No, malo by sa to nosiť, keď chodíte na túru a na takéto veci. Dobre, tak sa vrhneme na to. Takže moje KPZ-ko sa skladá z dvoch častí. Jedna časť je uzavrená, je najnepremokavejšia, ešte sú každý zvlášť. A tuto je otvorená, bohužiaľ už som to raz vyťahoval, lebo som to potreboval použiť a inde. Je to vlastne ten plášť, aby ste nevychladli, je obrovský, mňa by obmotali s ním celým. A už sa mi to tam nepodarilo dať presne tak isto, aby som to zapol. Akože pri chvíľu snahu, hej, ale aj keby to premoklo, hraje to stále. Obmotal som to lepiacou páskou, nech to drží. V druhom sačku, po dosť silnom otvorení, hneď ako vojdem dnu, mám Kinder vajíčka, ale z takého iného. Vyzerá to ako to Kinder vajíčka, ale nie je to tu. Je to nepremokavé, ale tak pre istotu som to po vode oblepil silnou lepiacou páskou. Keď tak tá páska sa na niečo môže aj zísť. Z vrchu není to dobre vidno, ale sú tam aspoň 30 zápaliek, obmotané papierikom a ešte zo pár škrkatiek. Je to všetko, aby ste zapálili nejaký oheň, takže to si dáme sem. Potom, tuto v nižšej fáze, dúfam, že sa mi to tam potom podarí dať, mám takéto niečo. Sú tam také nevyhnutejšie veci, ktorými by sa dalo prežiť aj tak. Dal som to do nepremokového sačku, ale bolo mi taktiež isté, že tá ihla, ktorá tam je, to pretrhne. Áno, dobre ste počuli, ihla. V každom KPZ-ku by malo byť niečo na zapálenie ohňa a zašitie nejakej veci. Ja tu mám takejto farby vojenskej niť, má menšiu ihlu, tak ako vidíte to už prerazila, ale to som si aj myslel. Mám tu 3 také menšie gumičky a jedno rezatko na keď takto pílite, viete čo myslím. Otvárať to teraz nejdem, lebo som to dosť zatváral. Všetky tieto obaly sa strašne ťažko otvárajú a to je dobré, takže to si dáme sem. Keď tu by voda sa mohla dostať, ale tak chcel som, aby nie. Potom už to vyťahovať nejdem, potom to tam nedám. Mám tam jeden asi takýto veľký obyčajný elastický obväz. 3 alebo 4 antiseptickým alkoholické utierky s antiseptickým oným a so 70% alkoholom. Dalo by sa s tým keď tak aj niečo zapáliť. Potom tam mám nejaké utierky, nejakú takúto, ako vám to ukážem, takúto pripínačku. Ešte sa mi zdá, že som tam určite niečo mal. Ešte tam mám spinku. Takúto, tuto môžete na boku vidieť. Takáto spinka. Tuto. A ešte tam sa mi zdá mám niečo. Dobre, teraz sa vrhneme na ďalšiu časť. Ďalšia časť ešte určite by tam mala byť žiletka alebo nejaký taký malý nožík. Ja tam žiletku nemám, lebo ešte by tam malo byť žiletku alebo niečo také tam nemám, lebo už som to tam mal rozrezalo to.
tak som to tam nedával, ale časom tam určite niečo také dám. Mal by tam byť ešte niečo, aby ste si mohli vyčistiť vodu. A to tam ale ja nemám, ja som to mal a teraz keď som si skladal novú KPZ-ku, lebo tá stará už bola strašne využívaná, doničená, tá by už nepomohla, akože lepšie než nič, ale nepomohla by, tak vlastne radšej som ich už nenašiel, v tej starej neboli a neviem ich nájsť. Ale tie taktiež treba časom dokúpiť, ale tie my nosíme, keď chodíme na túry alebo do lesa, my ich nosíme skoro stále, aj ten nožík, ale keby náhodou, tak tu nie sú. No. Dobre, a v druhej časti ešte tu máme tú lepiacu pásku, je tam napísané z každej strany KPZ-ko, aby som vedel len tak o imidžu. Tá lepiaca páska sa môže na niečo zísť. Je dosť silná, môj otec si s ňou zalepil benzínovú nádržku, keď mu tiekla a sme boli preč na výlete a potom išiel do servisu a nepretieklo to. No a ešte tu mám takýto ten nálobal, keby náhodou sme niekde boli, aby sa trebali prikryť, aj dva, aby sa tam možno prikryl, ale tak jednomu to určite vystačí. Dobre, tak to je bolo všetko z môjho videa. Ukázal som vám všetko, čo mám v KPZ-ke. Tešte sa na ten špeciál, bude to stále zatiaľ za toho jedného odoberateľa môjho kamoša. Neviem, súčasný stav, kedy natáčam toto video, tak je to stále len on. A chcel by som vám týmto povedať, že na to oni sa teším, ale ešte presne neviem, kedy vyjde, už tam aj premyslené a vlastne bude to taký menší film. A dopomôžu mi z toho chalaník z akcie, budeme na akcii za týždeň. Počkajte, mám tu niekde zapísané za 2 týždne, alebo tak nejak sa ide na Airsoftovú hru, ešte není upresnený dátum, nám zavolajú. Ide o Airsoftovú hru a chcel by som dopomoci ich natočiť také krátky filmik, sketch, ako by to akože bolo. My tam budeme mať napríklad príbeh, že dostanete sa tam a tam, získajte toho a toho a vráte sa. A my vlastne potom urobíme napríklad 5-minútový film. Ako nám tu ten veliteľ hovoril, ako sme sa presúvali, ako sme ho dolapili a späť. Takže bude to niečo také, ešte neviem, o čom tá misia je, nevie sa ani presne, kedy to bude, len aby ste vedeli, že vám chcem urobiť takýto špeciál. Dobre, to je bolo všetko z tohto videa, prepáčte za preklepy, ak som nejaké spravil a uvidíme sa na budúce, takže nazdar!